plakať. OK. Tak toto bol iný tlak. To bol hardcore, to som ešte nevidel. Dámy a páni, bratia a sestry, je tu ďalší náš egyptský deň, plný zážitkov, ktorý si ideme užiť. Poďte s nami, vítajte. Radovan Uhlár, Ondrej Volker. Dajte lajky, odbery, komenty, šery a ideme na to. Dneska začneme raňajkami. Ako inak by sme aj deň začínali, nie? No jasné, energiu treba nabrať. Dobré ránko, dobrú chuť. Dobré ránko, dobrú chuť. Radko, ja ti prajem dobrú chuť. Ďakujem. Už tu máme kočár. Hello. Ondrej. Ondrej. Want to go? To the metro station of... No, našli sme prvého anglicky hovoriaceho taxikára, ktorý nám čo to poradil, napríklad, že toto je vstup do metra. Hej, čo na ňo hovoríš, Radované? No, dobrý, vedel anglicky. Prvý z taxikárov, ktorý nás viedol, Mohamed nás poviezol na metro stanicu. Prosím vás, Rado ešte nebol nikdy metrom, hej? Takže jeho premiéra bude... Nerozprávaj to. Jeho premiéra bude v Kahire, to je ako tak trošku ký hardkoríček. Zvládli sme to. No tipni si, koľko stal lístok. Lístok tipujem, že stál asi 200 egyptských lír. Menej. 100. Menej. 50. Menej. 20. Menej. 10. Menej. 5. Áno. Si kokos, tak to je, že to je nejakých 18 centov na naše. A to nám platí ako dolo. No však, kým nevystúpiš. Kým nevystúpiš. Aj. Začali nám tu zvoniť poplachy. Všetci trubí, aj čo je metro trubí. Ja z toho odpadnem. To je neuveriteľné. No a povedz mi, že koľko je hodín? Koľko je? No toto naopak je tam. Odfúklo mi hodín. Welcome to metro in Cairo. Vítajte v kahírskom metre, dámy a páni. Jedno odchádza. Jedno odchádza, druhé odchádza. Za chvíľku ideme my. Sú aj papa, aj všetko. Ako? Raňajky v metre. Každý správny vozeň má aj bufet a chcel som si to nahrať, ale typkovi sa to moc nepáčilo. Poďme pozrieť bankovať. Na začiatku pozeral sa na nás, som videl. On ma zbadal a sa na nás zahľadil. A ja že, a čo, vieš? Pohodička. Pre istotu vystúpili. Keď sa necítite v metre bezpečne, tak normálne na stanici vystúpte, prejdite do iného vláčika, vagónika, alebo kľudne počkajte na ďalší, máte to v cene, to je pohoda. Za pár minút pôjde ďalšie. Takže netrápte sa zbytočne, ak tam je nejaká osoba, ktorá vám vadí, alebo vás ohrozuje, alebo niečo. Egyptské motívy. Ale oni ani takú elementárnu vec, že najprv sa ide von a potom dnu, ani to nič, vieš? Proste sa tam začnú rvať, ty vole. Neuveriteľné. Ten taxikár hovorí, že asi to bolo pre vás trošku zmena, keď ste sem prišli do mesta, vidíte tú premávku a toto. Hovorím, že no, bol to trošku šok. Majú tu aj špeciálne vyhradené vagóniky iba pre dievčatá. Rado hovorí, že niekde čítal, že Kahira je najnebezpečnejšie mesto pre ženy na svete. Mne sa to až tak nezdá úplne. Viem si predstaviť, že niekde to je nebezpečnejšie, ale... OK.
odchádza vlak. Z Trenčína do Šaštína. V kúpe sedíš ty a tak. Už nás aj policajt znal, že nemáme nahrávať. No. Tak nenahrávame, hej? Nenahrávame. No nebude také ísť sa tam dostať. Ešte počkáme na ďalší. Je to možné. Gradovaný ako prvá jazda metrom. Akože úplne super, málo ľudí, klimatizácia funguje. Super. Potrebovali by ste web stránku, ale odrádza vás množstvo nastavení a komplikácií? Konečne je tu Welcomio. Vytvorte si web stránku rýchlo a jednoducho bez programátora a komplikovaných nastavení, nad ktorými by ste strávili hodiny. Web stránku na welcomio.com si viete vytvoriť a upravovať iba pár klikmi, a to dokonca aj z mobilného telefónu. Trvá iba 5 minút, aby ste sa presvedčili, že mám naozaj pravdu. Vytvorte si svoju web stránku na welcomio.com a testujte 7 dní zdarma. Už ste to mohli mať hotové a popíjať kávičku pri vašom novovytvorenom webe. Tak, práve sme dostali pokutu v metre 50 egyptských peňažkov. Euro 50. Euro 50 sme dostali pokutu, pretože sme nemali lístok na druhé metro, ktoré sme si síce pýtali, ale nám nikto nepredal, pretože nám nikto nerozumel. Takže takto to tu funguje. No. Stáva sa. No. Nestáva, to sa nemá čo stávať. Ako ty si pekne pýtal na tej prvej stanici, že chceš stať ale tam. Áno. A ukázal si to na mobile, hey. Ale proste zle nás pokopil. Ale ona on proste mi predal lístky, ktoré... Dobre. Ešte k tej pokute vlastne ono to bolo tak, že my sme mali mať lístok za 7, nie za 5, aby bol prestupný. A preto sme dostali 50 pokutu a som sa snažil vysvetliť, že nech dajú pokutu tým, čo nám to zle predali a nie nám. Takže všade na svete na tebou mám nú rukou, že si turista. V Argentíne som nemal ani lístok na autobus, proste autobusa, že á, choď. Vieš? Ale tu proste robia s tebou caviky, lebo si si... Nie, a čo si spravil zle? Nič, no, lebo ti niekto predal zlý lístok. Ich človek, nie náš, nie my. No. Potom je sťažnosť na... No, v každom... na ambasádu. Ambasádu. V každom prípade vítajte v múzeum Babylónie, že babylonská ríša bola veľmi vyspelá, mali tu svoje obrovské mesto, jedno najväčšie mesto na svete bol vlastne Babylon, ktoré boli Rímanmi, opravte ma, ak si vymýšľam, Rímanmi zrovnané s povrchom zemským, a na ruinách babylonského mesta bola postavená Káhira. No a tuto sme vlastne v starej Káhire, Káhira Old Town, alebo Cairo Old Town, a tu je vlastne sú pozostatky babylonské pevnosti, ktoré nie, babylonská pevnosť nie je otvorená, ako nám práve povedali v okienku. Ďakujeme a ideme sa aspoň pozrieť, že čo tu z toho zostalo. No. Takže toto je jediné, čo je tu dostupné vlastne z tej babylonskej pevnosti, je jedna väža alebo ruína tej väže. Sme v múzeu šutre a iné veci. Už druhé múzeum v Kahire, kde najlepšia vec bude káva. No. Teším sa. Už sa tu dostali na takéto nábrežičko. Alebo čo to je? Tak, celkom príjemne tu, že? Fajne. Obedná prestávka a porada, čo bude ďalej. Rado už zmastil. Dobre bolo. A ja som ešte len práve dostal. Toto sme mali aj prvý večer, ak si pamätáte. Dokonca sme dostali pivo, čo je veľmi netradičné na Egypt. Aj keď to dá egyptské, no. Jak sa hovorí, že po slovensky, že tu nám niečo neštimuje, tak mne tuto niečo neštimuje. Tá budova je úplne nakrivo. Nevidíš to? Táto. Naklonená k nej. A stále chaos, bordel, trúbenie, byrokracia, policajti zapisujú meno, priezvisko a číslo, ešpezetka, kto prišiel, kto odišiel. Nikdy v živote to nebude už nikto čítať, ale je zapísané. Zapísané. Ale oni tu všetci bundy. Dobre, že rukavice nemajú na ruku. Čižmima, zimušné. Pre nich je to zima. Neuveriteľné. A mne tu peče na krk. Rád by som sa každý tieň berem, ktorý sa dá. Pekne.
skakovačky za jazdy. Viete si to u nás predstaviť, že by ste hen tak svoje deti viedli? Kámo. Na čestnom vzduchu, ako hraniče. Ja ani neviem, že aký by bol argument, vieš. U nás musíš mať podsedák, sedačku, pás, neviem čo, a tu sa rozbehneš a detko ti zajazdí, on skočí na korbu. Narazdí. To super. Rádko, $1 $1 $50 Aj my by sme mali tu kričať, že chceme $1 Možno by sme si zarobili. Skončilo mu preplatu. Čo hovoríš na reklamu na tomto billboarde? Že úplne putáva, len škoda, že im skončilo preplatu. Padol tu. Patkaň. Jak tam zigol. Takže predajňa nabitku a reparovaný nabitok. Hello. Tak to sa robí. Hodná fajka v Egypte. Čo to je? Hello. Uhlíky? Tlačí tam chabačik. Chabačik. Mačičku. A to sa ťa nebojí. Som očakal, že vlak išiel, ale nestihol som ani prd. Stihol si? Nestihol. Tam je. A tu milí celkom na to, že som čakal, že budú nejaké problémy tu. Išli sme teraz takou štvrťou, že sme nevyťahovali ani kameru, ani mobil, sme sa nepozerali. Haló. Ani sme sa nepozerali na cestu, že kadiaľ ideme, lebo bolo to také, no ale akože vyzerá to tu hrozne, ale ľudia sú relatívne milí a usmejú sa, pozdravia, všetci hovoria welcome to Egypt a aj sme si zahrali s miestnymi deťmi fotbal, takže dokonca s dvomi nezávisle od seba skupinkami. Mali z toho veľkú radosť, takže sme spravili radosť deťom a to sa počíta. Ja som videl na tebe, jak si zapínal tie bezpečnostné systémy, jak sme hlavne tam išli okolo tých opitých, čo sa tam sácali. Žiadny očný pohľad, ja to takto dole pozeral, vieš, ale nešiel. Na tvári žiadny náznak emócie. Tam bolo len, že prepočítavam, kde ešte, bude unikovať. Ešte ramena treba dať trošku od seba. To pomáha, vážne? No. Vážne? Hej. No.